Ahojte, poďme sa dnes spolu pozrieť, čo sa nachádza v tejto krabičke, alebo konkrétne ani nie tak, čo sa v nej nachádza, ale aké karty tu sú, aké sú tam efekty, čo sa dá robiť s týmito Pokémonmi. Ja už som si pripravila každého po jednom, aby som sa nemusela tým prehrabávať. Tuto sú všetky ostatné karty. Je to teda balíček 60 kariet. Ten akoby najsilnejší je tu Quaquaval, je exový a potom zaujímavá karta je tu ešte Radiant Greninja. Poďme si teraz o nich niečo povedať. Takže máme tu Quaquavala, ktorý má 320 životov a dokáže dať pri jednej vodnej energii útok 60 a pri dvoch 230. Tento balíček je teda vodný, máme tu iba vodné energie a keď Quaquaval zaútočí s jednou energiou pri sile 60, tak okrem toho tu ešte máme napísané, že vymeň tohoto Pokémona s jedným Pokémonom, ktorého máš na lavičke a ak to urobíš, tak vymeň aj oponentovho aktívneho Pokémona s niektorým, ktorého má na lavičke. To je 60-kový útok a pokiaľ urobí ten útok s dvomi energiami za 230, tak obidve energie, alebo teda dve energie z tejto karty, ktoré sú k nej priradené, si musí hráč zobrať na ruku. Takže to je Quaquaval. Je to stage 2 a vyvíja sa z Quaxwella. Čo dokáže Quaxwell? Quaxwell stage 1 potrebuje jednu energiu na to, aby zaútočil silou 20 a 3 energie, pričom jedna musí byť vodná a dve akékoľvek iné, 70. Obidvaja majú slabosť na elektrickú energiu, to znamená, že útok na nich, pokiaľ na nich je zaútočené práve Pokémonom s elektrickou energiou, tak majú dvojnásobok v podstate a nemajú voči ničomu odolnosť ani jeden, ani druhý. A potom je tu Quaxly, takže takto vyzerá ten vývoj Quaxly, Quaxwell a Quaquaval. A Quaxly, keď má jednu akúkoľvek energiu, dáva útok 10 a dve, pričom jedna musí byť vodná, 20. Opäť na elektrickú energiu má slabosť, to znamená, že dostáva dvojnásobok zranení a nemá odolnosť voči ničomu. Potom tu máme Indeedee. To je Pokémon, ktorý je neutrálny, to znamená, že na ňo môže ísť akákoľvek energia. Ako som ale povedala, v tomto balíčku máme iba vodné energie. Indeedee dokáže pri jednej energii to, že si môžete vo svojom balíčku vyhľadať jedného Pokémona, ktorý už je stage 1 alebo stage 2. Pokiaľ máte na lavičke nejakého basika, alebo prípadne stage 1, tak už si môžete vyvinúť vlastne tohoto Pokémona rovno. Je to ako útok vlastne bez zranení. A ak má dve energie na sebe, tak v podstate uspí vášho protivníkovho aktívneho Pokémona a dá mu zranenie 30. Tento Pokémon je slabý proti bojovým typom a nemá žiadnu odolnosť. Potom tu máme Baxcalibra, Arctibaxa a Frigibaxa. Zase je to vývoj Basic Stage 1 a Stage 2. Pri dvoch energiách, pričom jedna musí byť vodná, 30 a má slabosť na železných alebo kovových, alebo akí sú to, iron. Potom tu máme tohto Arctibaxa, pri dvoch energiách dáva útok 40 a pri troch 80. Takisto má slabosť na tých iron. A Baxcalibur, ten pri troch energiách dáva 130-kový útok, ale má ability, to znamená, že má schopnosť. A tu sa píše, že tak často, ako chceš, počas svojho ťahu môžeš priradiť jednu základnú energiu vodnú z ruky, čiže ak ju máš na ruke, jednému zo svojich Pokémonov a nie je určené ktorému. To je celkom zaujímavé, pretože to môžeš urobiť toľkokrát, koľko tých energií vlastne máš na ruke. Takže to je celkom zaujímavé. A máme tu Radiant Greninja. Ten, keď má 3 energie, pričom 2 vodné a jednu akúkoľvek, tak jeho útok je taký, že keď 2 energie zo seba dá preč a hodí ich na odhadovací balíček, tak tento útok dá 90 zranení 2 Pokémonom, ktorých si ty vyberieš. A slabosť má na elektrické typy a jeho schopnosť, ktorú môžeš využiť, je, že keď sa zbavíš 2 energií zo svojej ruky, čiže musíš mať 2 energie na ruke, aby si mohol použiť túto ability, tak počas tvojho ťahu si môžeš dobrať 2 karty. Čiže taká zaujímavá abilitka pri tomto Radiantovi.
A potom tu máme Bruxiša, ten sa do ničoho nevyvíja v rámci tejto hry, neviem, či vôbec sa vyvíja. A ten, keď má jednu energiu, tak môžeš prehľadať svoj balíček, nájsť tam 3 základné energie, zobrať si ich na ruku a potom premiešať balíček. Keď má 2, zaútočí silou 60 a je celkom silný, má 100 životov. Potom v tomto balíčku sa nachádzajú energie, sú tu teda len vodné energie a potom sú tu tréneri. A niektorí tí tréneri sú pre nás úplne noví, tak si poďme povedať, čo robia. Jack. Vyhľadaj vo svojom balíčku 2 evolvovaných Pokémonov, to znamená Stage 1 alebo Stage 2 a vezmi si ich na ruku a potom premiešaj balíček. Energy Search. Vyhľadaj vo svojom balíčku energiu základnú a daj si ju na ruku a potom zamiešaj balíček. Potom tu máme, že Escape Rope, to je, že každý hráč musí vymeniť svojho aktívneho Pokémona za niektorého z Pokémonov, ktorého má na lavičke a tvoj oponent začína ako prvý. Všetci Pokémoni, ktorí majú buď vodnú alebo silovú energiu priradenú k sebe, tak dostanú o 20 zranení menej od oponentovho Pokémona. A toto je štadión. Štadión sa vykladá platne pre oboch hráčov z pravidla. A teda v našom prípade my budeme mať jednu sadu elektrickú, čiže nebude platiť preto, lebo tu je buď vodná alebo silová. Ale keď by som ja hrala s týmto balíčkom a vyložím tento štadión, tak vlastne každý útok od môjho protihráča mi dá o 20 zranení menej. Čože je zaujímavé, keď tam má napríklad slabého Pokémona na aktívnom spote, ktorý dáva 20 zranení, tak vlastne mne nedá žiadne zranenie. Takže to je celkom fajn kartička. Vyskúšala som si tú hru a bolo to celkom zaujímavé, že vlastne veľmi dlho ma nevedel vôbec zraniť. Potom tu máme Energy Retrieval. Znamená to, že máš zo svojho odhadzovacieho balíčka vyhľadať 2 karty a dať si ich na ruku. Pozor, pokiaľ nemáš v odhadzovacom balíčku žiadne energie, tak vlastne si zbytočne minieš takúto kartu. Toto je vynikajúca karta. Rare Candy znamená, že pokiaľ máš na svojej lavičke, na benči nejakého basic Pokémona, ktorý sa vyvíja v 3 štádiách, čiže basic, stage 1 a stage 2, keď použiješ túto kartu, na benči máš basica a v ruke máš stage 2, tak môžeš vlastne preskočiť to štádium stage 1. Zbavíš sa tejto karty a ten stage 2 si rovno vyložíš na basic Pokémona a pokračuješ ďalej, ako keby si ho vyvinul normálne. Potom tu máme Kláru. Klára dokáže takú vec, že vyber si jedno alebo obidve. A obidve sa týkajú odhadzovacieho balíčka. Takže pozri sa do svojho odhadzovacieho balíčka a vyber si napríklad 2 Pokémonov a daj si ich na ruku, hoci ktorých, alebo a zároveň 2 energie. Čiže podľa toho, čo v tom balíčku je, tak sa môžeš rozhodnúť, čo si vezmeš. Môžeš si zobrať všetko, 2 energie 2 Pokémonov, akýchkoľvek. Alebo ak tam nemáš dostatok tých kariet, tak si proste vezmeš to, čo sa ti hodí. Youngster, všetky karty, ktoré máš na ruke, zamiešaj naspäť do balíčka a vezmi si 5 kariet. Professor's Research, veľmi podobná karta, všetky karty, ktoré máš na ruke, ale v tomto prípade odhoď do odhadzovacieho balíčka a vezmi si 7 nových kariet. Nestball, túto kartu môžeš použiť iba vtedy, pokiaľ máš miesto na lavičke. Teda ak máš obsadenú lavičku 5 Pokémonmi, tak nemôžeš použiť túto kartu, pretože tých Pokémonov si nemôžeš nechať na ruke, ale vyslovene je tam napísané, že musia ísť na lavičku. Vyhľadaj vo svojom deku jedného basic Pokémona a daj ho na lavičku, potom premiešaj svoj balíček. Ultra Ball. Keď chceš zahrať túto kartu, musíš sa zbaviť 2 kariet z ruky. To znamená, že túto kartu môžeš použiť len vtedy, ak sa zbavíš 2 kariet na ruke. Zase ťa to obmedzuje. Ak nemáš 2 karty na ruke, nemal by si túto kartu použiť. Čo potom môžeš ale spraviť? Vyhľadaj vo svojom balíčku Pokémona, akéhokoľvek, daj si ho na ruku a zamiešaj balíček. A poslednú tu máme Iridu a tá hovorí, vyhľadaj vo svojom balíčku Pokémona, ktorý je vodného typu a jeden item, teda jednu takúto trénerskú kartu hociaku, daj si to na ruku a potom zamiešaj balíček. No a to je všetko. A potom sa tu tie karty v rôznom množstve opakujú. Je tu, myslím, 13 energií a potom niektorí tí tréneri sú tu po 2. Tu máme trénerov, niektorí sú po 2, niektorí sú po 1 a potom tu máme ešte zase tých Pokémonov opakujúcich sa. Všetkých sme si povedali, čiže viac iných Pokémonov tam nie je. To by bol tento Deluxe Battle Deck s Kvakavalom Exovým.
To patrí takto k tomu. My sme si k tomu dali aj Greninjovský obal, pretože je tam ten Radiant Greninja. A to by bolo pre toto video všetko, lebo už je dosť dlhé, ale my si ukážeme aj, čo sa nachádza v tomto balíčku a povieme si aj o týchto kartách, čo robia. Tak sa majte zatiaľ pekne a sledujte nás. Ahojte.